Naozaj ide o zlomové rozhodnutie, o veľmi významný projekt, pretože v súčasnej kríze je obrovský hlad po takýchto projektoch a my sme vyjednali podmienky nie ponižujúce pre Slovensko pri jeho súčasnej kondícii aj v kontexte krízy, ale vhodné podmienky a pevne verím, že tento projekt naplníme, pretože napríklad underpinning má Veľká Británia na M25 obchvat Londýna a museli ho rešpektovať, lebo banky im dali takto nôž na krk a nám sa podarilo bez underpinningu. Ministerstvo financií hodnotí celú zmluvnú bázu vrátane dodatku 2, ktorý vláda dnes schválila, ako vynikajúce podmienky preto, aby tento projekt bol úspešne realizovaný. Samotná výstavba nezaťaží jednak deficit rozpočtu, ako spomínal pán premiér, ale nezaťaží ani verejný dlh, pretože súkromný investor na seba preberá ako riziko výstavby, tak aj riziko dostupnosti. To znamená, že 2 z 3 rizik, ktoré umožňujú, aby tento projekt bol financovaný mimo verejného sektora, čo znamená, že výstavba sa nebude vyžadovať žiadne zapojenie verejných prostriedkov, ako bolo spomínané, nebude si vyžadovať ani žiadnu štátnu záruku. Tento projekt je veľmi dôležitý pre ekonomiku aj z pohľadu toho, že už v budúcom roku bude vyvolávať fiškálny impuls, to znamená stimuláciu ekonomiky až do výšky 0,6 % hrubého domáceho produktu.